Prečo? Prečo si to myslíš? Veď aj ja som v každom človeku na zemi. A ja som všade. Áno, to si myslíš. Tak sa pozeraj. Ľudia, pomôžte mi. Okradli ma. Všetko mi vzali. Ľudia, pomáhajte. Prosím vás, pane, zavolajte políciu. Zobrali mi celú kabelku. Mala som v nej aj mobil. Milá pani, rád by som vám pomohol, ale ponáhľam sa do práce. Nechcem si narobiť problémy, prepáčte. Vidíš, čo som ti vravelo? To nemôže takto zostať. To nie je pravda. Ešte stále neveríš? Tak sa pozeraj. A vy, slečná, vy ešte nepracujete. Pomôžte. Prepáčte, pani, ale ponáhľam sa do školy. Píšeme písomku a učiteľka by mi neverila, že som vám pomáhala. Aké teplúčko. Skús. Auto páli. To čo je za hlúposť? Ty nevieš? To je slnko. Jeho lúč. Rozdáva nám teplo. Je tam toho. To je slnko. Jeho lúč. Rozdáva nám teplo. Nebuď hlúpe. Je to obyčajná ohnivá žeravá guľa, ktorá spálí všetko, čo jej príde do cesty. Poďme inde. Nemienim tu zhorieť. Koho? Lásku. Materinskú lásku. Cítiš? Vonia celým okolím. Ja nič necítim. Ahoj. Ty si dobro. Teba poznám. Ty si to, čo ja a moje dieťatko. Láska, šťastie, zdravie, požehnanie. Áno, som to ja. A som tu stále s tebou, aj tvojim dieťatkom. A toto je kto? To je zlo. A prečo je tu? Prečo si ho sem priviedlo? Aby videlo. Čo aby videlo? Čo? Teba. Aj teba. Dosť bolo tých rečí. Ukáž mi to dieťa. Nie, nikdy. Neboj sa, nič mu neurobím. Chcem sa iba pozrieť, aby som videl. Neboj sa. Len to skús. Som tu s tebou. Dieťa. Obyčajné dieťa. Prečo plače? Čo mám robiť? Pohľaď ho. Čo? A to sa ako robí? To ja neviem. Nikdy som o tom nepočula. Čo cítiš? Je to také zvláštne. Ako by som slablo, ale... Slabneš, ale je ti zároveň príjemne, však? Asi. A teraz ty. Ďakujem ti a teraz mi ho dá. Počkaj. Ešte raz. Páči sa mi to. Ale prečo sa mi to páči? Veď ja som zlo. Čo si to povedalo? Tebe sa to páči? Ja tomu nerozumiem. Čo sa to so mnou robí? Bože, nech sme už znova na zemi.
Je tu zima. Konečne sa mi lepšie dýcha. Aha, topánka. A aká je pekná. Čo? Pekná? Veď je to stará baganča. Nie, pozri. Ahoj, ja som pani Stopánková. Pochodila som už veľa. A čo si všetko videla? Joj, veľa som videla. Nevidíš, aká som schodená. Špinavá a neschodená. A kde si všade chodila? No predsa, bola som na zemi. Vieš, koľko to